Nata, poď sem. Čo chceš? Poď, ideme robiť vlogisek na YouTube. No, somariny zase. Ty moc nechoď taká usopená. Gigi. Jaj, no to som nevedela. Dobre, tak idem preč. OK, idem robiť vlogisek sama. Príde Romka dneska. Gigi, OK, idem. Čo? A ja som zachránila. Nematko, ideme na to. Čiže čo? Čiže hlas ako postih šutka, pretože som chorá. A ideme robiť vlogisek, pretože a prečo nie? OK, so čakáme. Deň 1. Ak budem mliakať, tak probi. Neviem rozprávať. OK, let's go, ideme. Zaspavnili sme sa. Máme to nahlas. Ideme sa obzrieť. OK, rýchlo, vole, ona sem ide. Gigi, ja to neviem hrať vôbec. Zavieraj tie dvere. Dobre, OK. Čakáme. Prečo hráš babičku? Oh my god, ona otevřela tie dveře. Gigi. OK, so... Takže natáča sa to, hej? OK. Ideme ju zabiť, šutka. OK, so... Treba dať čo pohľadať. Takže... Beháme dolu. Tunak. Ideme, vole, kde som? Dobre, ideme tunak. OK, takže... Ježiš. No ma nebude takto vidieť, že? Kde je vlastne? Ona šla hore. Ježiš, nejde to otvoriť. OK, ideme. OK, sme tady. Tak, kde sme tu prešli? Prosím! Zatvorte sa, nie, Ježiš, ona ma zabije. Vypadni. Dobre. OK. Nie, vypadni. Odišla či neodišla? OK, čiže asi už odišla. To znamená, že to otvoríme. Kde je, to nevadí, to zastáva. Čiže, dobre, ideme sa do auta. Aha, nedá sa to odštartovať si, možno ty si taká logická. OK, čiže, toto sa tiež nedá otvoriť. Dá sa to tak robiť vôbec dačo? Oh my god. Treba nájsť túto zbraň, pištoľ. A tam sú náboje. Čiže to treba urobiť. Čiže ideme potichučky. Napadne. Kde som to vlastne? OK, čiže toto sa dá posunúť, či nedá, či čo je tam vôbec. OK, takže dáme si to na väčší jas. Pretože, prečo nie? OK, tu na čo? Potrebuješ sejfový kľúč. Sejfový kľúč, to mám kde vziať, akože. Fajn. Máme tu nak. To by sa malo takto odtlačiť, more teraz to buchne na zem a budeme hľadať. A ona si nemôže ísť do tunelu. Aha, znak som ešte nebola. Oh my gosh. Kde som sa to pobrala? Som vonku. OK, aspoň dačo. Som vonku. To znamená, že ideme naspäť núka. Nie to. Aha, to je tam, čo bolo v tej obývačke, či čo to bolo. OK, tunak je to oné. Ježiš, Simona, ona teraz príde. Takže ideme tunak.
OK, ideme tunak, pretože sa mi zdá, že ona nemôže chodiť do tunelu. Slay. OK. Takže kde je? Kde som to skončila? Je tu ešte taký prechod, ja sa bojím. Je tu ešte taký prechod, alebo ne? GG. OK. Je tu či není tu není to to je jedno. OK. Musím ísť takto, lebo tam je tá opäť. Môžeme sa schovať tunak. Načo je toto dobré? Fajn. OK. Ideme za toto, pretože prečo nie? Neideme sa tam prepchať, lebo to nejde. OK. GG. OK, takže čo to robí? OK, ideme. Ideme tunak. Nie, toto ak spravím, tak to padne na zem. Úlohy, na zajtra si sa prichystala, prezerala si Áno. všetko, čo ste preberali na Hej. Určite. Áno, fakt. Si jednačka, samé jednotky, lebo budeš mať primačky. GG. Oh. Dobre, čiže ak toto dám, tak čo? Tak to spadne. To znamená, že čo? Aha, nespadlo to. No, aha. Ježiši. Aha, dobre, nezomrela som, dobre. 10, ďakujem. Dobre, nezomrela som. A tu kde bude ten jej žralok, či nie žralok, či jak sa to povie, nevadko, stáva sa. OK. Tu je taká sieťka. OK. Fuj. OK, dobre, OK. Čo je toto? Dá sa to otvoriť, asi hej. OK, nič tam není. Fajn. Máme tu tak tunel. Máme tu tak nejakého vrabca. Omega kľúča. Debilka. Dobre, vypadni. Dobre, nie. Nebereme si kľúč. Dobre. Takže, to tak je také zlato. An empty bottle. Taký súd. Dobre, tu tak je Ježiš. To čo bolo? Nie. Ona teraz príde. GG. Dobre. Neskabala som. Teraz všetko znova, to už sa mi nechce. Dobre, deň druhý. A čo máme vlastne robiť? V čom je pointa tejto hry? Fajn. GG. Slej. Takže ideme na to. Ideme preskúmať druhé poschodie, pretože prečo nie? Takže dáme rovno toto, spravíme, nejdeme sa s ňou dáko ondiť. Čo toto? Rýchlo, pod posteľ. OK, dúfam, že si ma nevšimne a nebude všimať. Ďakujem. Screamer mi vyskočil. GG. Fajn, OK, so... Takže čo? Reklama. Hotovo. OK. Čiže skápali sme. Deň 3. Riť by vyštebri, šutka. OK. Ideme tretí deň. Fajn. Čiže kúknime sa do týchto políc. Leave this house. Neodídem. No, odídem. To je moja pointa tejto hry. Mám odísť. Neodišla som. OK, to tak nie je nič. Takže by sme mohli skúsiť otvoriť tieto dvere, že kde je. Ale ako vidím, tak nikde nie je nič. By sme mohli ísť do kúpeľne a takto schovať, pretože prečo nie? To kúkať sa, či ide alebo nejde.
OK. Či asi nejde. GG. OK, ide či nejde more. A teraz zrazu tu tak vyskočí, no jasné. Nie, nevyskočila Slay, takže ideme to tak. Zase znova. Dolu, pretože prečo nie? OK, tu tak sme tak, kde dačo vyriešili, čo je toto? Čo to je? No Ježiš Simona. No toto si nemala robiť, teraz príde. GG, čo to je? Winch handle? To neviem, čo je. Slay. No! Prosím, nech si ma nevšimne. Prosím, nech si ma nevšimne. Prosím, nech odíde. Prosím, nie. Prosím, nezabíjaj ma. Ďakujem. Odišla. To znamená, že čo? To znamená, že toto už hádzať nebudeme. Zakoknúť, čo odišla, alebo nie. Odišla, OK. To znamená, že čisté miesto. To by sa dalo otlačiť, či nie? Nie, to tak nie je žiadny prechod. Takže, čo je toto? To zase zašuští. Dobre, to jedno, ideme dolu. Aha. Ježiš. No má asi naháňa. Keď je takýto zvuk, to znamená, že má naháňa, či nie? Fajn. A, potom je pavučina. OK. Asi to nevydal žiadny zvuk. OK. Ježiši. Nie. Nie. Co teraz príde na ten zvuk? Dobre, čakáme tu nak. GG. Príde či nepríde, more. Ide, prosím. Že on sa nevie, či vie, či nevie. Prečo chodí tam a naspäť? Postihnete, alebo čo? Aha, vlastne, hej. No. OK, čiže už asi odišla. To znamená, že asi máme čisté. Aha, to tak sme už boli vlastne, no, v pohode. OK, so, čo tady treba robiť? Keďže zavkteme sa tu tak. Ježiš, teraz príde. Tropíme to tam. Čakáme. GG. GG, ide vôbec, či nejde. Treba byť potichu, pretože ona je slepá, či ak budeme potichu, tak si nás nevšimne. Dúfam, že to dáva nejakú logiku. Kde šla? Hen tam je. OK, odišla či neodišla? Skap. OK, už asi odišla. Fajn. OK. Jak sa prechádza cez tie ventily?
GG. Ale keď je ten ventil tam, to znamená, že... Aha, to bude tento safe kľúč, kde bol ten vták a tam má asi ten jej kľúč. Car battery, to treba do auta asi. To si logicky, hej. OK, čiže ideme logicky do auta. Dávame si pozor na každý zvuk, ktorý vydávame. Ježiš, zase sme na dvore. Rýchlo, Simona, bež. Nie, prosím. Ale to je hrozné, že proste neviem, či môže chodiť po tuneloch, či nemôže. Pretože bola aj taká hra, kde proste nemôžu chodiť do tuneloch. Ale neviem, či môže, či nemôže. Treba sa tak skryť, bo neviem, kde. Je tu žiadne miesto na skrytie. Neviem vôbec, že čo a ako, či vníma vôbec, či žije, či nežije. A už sme tu na kde to auto. Aha, dobré, normálne sme tu zašli. Tak fajn, potom slej. Bora, mobil mi spadol. OK. Takže čakáme, kým príde tunák. Pretože podľa logiky tejto hry určite príde tunák. Slej. Čiže riskneme to, OK. Kde sa to dáva? Engine pad. A kde sa dáva toto car batéria, more? Simona, ty vieš vôbec na čo? Car key, no jasné. OK. A teraz podľa jej logiky určite príde, čiže tieto dvere zatvárame. Zatvárame. OK. Čakáme, kým príde. GG. Nič nejde. Dropli sme to tam, aby prišla, pretože prečo nie. Takže ona za chvíľu príde. Asi. Logicky. Slej. Dobre, ide. Nie, teraz nás chytí, no. Keď sa rozbehla, tak už asi vie, kde sme a asi nás chytí. Iba tu budeme tichučko. Slej. Aj see you there, no vidím ťa. Kde si? No tak keď ma vidíš, tak asi vieš, kde som. Asi slepa, takže ma nevidíš. Čo je toto za... Fajn, si už hlavne no stres. Ďakujem. Dobre, je tam, či nie je tam? Odišla, či neodišla? Ježiš. OK, čiže poďme sa proste prechádzať potom domov, pretože ma to nebaví, neviem čo robiť, nejde to tu najpoďme to tak preskúmali. Čiže tak sme už boli 10 krát, čo je toto Special K. Ježiš, this is my 5th day in this house. She chased me wherever I go. I'm quite injured. My body hurts. Don't think before me. Dobre, si muž. Tvoje English schopnosti, čiže toto je môj 5. deň tunák v tomto dome. Našla ma hoci kde som šiel. Som potichu injured. Viem, že injury je zranenie, ale inžinier to neviem, čo je injured. A moje telo ma bolí. Jediná vec, čo si pamätám predtým, ako som sa zobudil v tomto dome, je, že som šoferoval
keď moje auto zrazu sa pokazilo. I went out. Šiel som von, pozrieť sa, aký je problém, keď niekto zrazu hit me in head, keď ma niekto buchol po gebuli. I have managed to open a pair of lock of the front door. Nemohol som otvoriť predné dvere a to je všetko. What the fuck? Neviem, no akože toto som fest dobre preložila. Why does she do this? Prečo to robí? Alebo robila? I hope no one will experience something. Dúfam, že nikto s touto skúsenosťou the something. A to. Že nikto nemá s týmto skúsenosťou, čo ja robím. If I do not survive, ak som neprežil a niekto to našiel, túto správu, I have noticed that she some hide. Že niečo schováva vo fruktoch. Frukty sú ako po slovensky. Frukty sú ovocie. No aha, to vlastne toto poznám, túto historku, na čo som to čítala. Fajn, stáva sa. Čiže čo? Čo ideme do kuchyne? Kúkneme sa, čo skrýva kde? V kuchyni. Takže tam by malo byť logicky ovocie. Dúfam, že to tak aj bude. OK. Takže idem zás do tohto. Á, vlastne som člupla. Takže ona ma bude počuť, jasné. Takže počkáme tu. OK. Čakáme, kým príde a odíde. Asi by to tak malo byť. To nikto netuší. GG. OK, ideme potichu. A to sa nedá potichu, keď to člapce. Cold. OK, potichu ideme preč. A tu tak sa treba rýchlo tak kde schovať. Ježiš. Ne. Prečo tam je meso zabité takto, nematko, stáva sa. OK, takže bežíme do tohto tunelu. OK. Tak kde sme utekli? Toto dropneme. No a kde je ten kód? GG. Fajn. GG, už ma to nebaví, poďme sa dať chytiť. OK, takže čo je toto? Screwdriver. Nemám ani poňatie, čo to znamená. GG, tak kde som sa schovala v tieni. Nematko. Ideme tu na, pretože prečo nie? To už ma naháňa, to bude tak, kde tu na, už ma to nebaví, poďme sa dať chytiť.
Ouch. To zabolelo. Fajn. To bola koľkatá noc? Tretia? Štvrtá? No toto bude štvrtý deň. Ježiš, ešte koľko týždní. Hráme do 5 dní. Len tak. OK. No a už som okrvávená, už nebudem zase polku vidieť. Takže mám nápad. Najlepší fakt. Ježiš. GG. Dúfam, že ma neuvidí pod tým stolom, že? Že nie. Čo bude po 5 nococh? Po 5 noci. Haha, ona ma nevidí. Skúsim ísť do vane. Sa mi zdá, že to sa dá. Nedá sa to robiť, devátko, stáva sa. Svatá Mária. OK, neviem, kde ma počula, ale počula ma. Devátko. To čo sú za reklamy? No a čo? A čo? Choď pracovať, chudák. No, choď pracovať, môj. OK, hlavne, že má iPhone. OK. Piatá noc. Dáme sa zabiť. Posledný deň. Prečo to hovorím noc, keď tam sú dní? Fajn. Ideme sa to zabiť, lebo ma to nemá vypaste. Slay. OK. Koľko to hrám? Ouch. Už asi 40 minút. Nevadí, stáva sa. Ideme sa dať zabiť, pretože prečo nie? Kde je? Zhodila som stolík, poďme sa dať zabiť. Nemám na to ani. Tu nemá žiadne ovocie. No poď sem. Fú, aká má žlté zuby. To, čo tam bolo za oko hore. Ouch. OK. Takže je tu 5 noci a ona nás obesila. Slay. Oh. To kde sme? Si normálna vôbec? Nie, ona nás tam ide hodiť. Opováž sa. Ouch. Dobre. Hotovenko. Hoď znova.